Ahojte priatelia, vítajte opäť pri americkom hole, tentokrát v druhej edícii. A síce dnes sa budeme venovať dekoratívnej kozmetike, ktorú som si ulovila na mojej ceste v Amerike. Takže, poďme na to. Prvá vec, ktorú som si zadovážila, sú laky na nechty od značky Essie. Priznám sa, vždy som túžila po týchto lakoch, lebo som ich už miliónkrát videla kade komu a vždycky o nich ľudia tak veľmi kvetnato rozprávajú. Výber odtieňov je úžasný a preto som si kúpila jeden z odtieňov, ktorý som už veľmi dlho hľadala. A toto je odtieň Chinchilli. Je to niečo medzi sivou, hnedou a fialovou. Veľmi, veľmi zaujímavý odtieň. A druhý lak som si kúpila, pretože som jednoducho chcela a potrebovala niečo veľmi neutrálne. Tento je v odtieni Ballet Slippers. Na druhej strane by som povedala, že sú to veľmi pekné, príjemné laky, ale nemyslím si, že je to až také úžasné v porovnaní s inými lakmi. Myslím si, že sú fajn, ale dosť drahé na to, že sú také normálne. Teda z toho dôvodu by som, čo ja viem, ako porozmýšľala nad tým, že či sa mi chce toľko platiť za nejaký lak, len kvôli tomu, že to je Essie. No a ďalšia vec, ktorú som si vlastne plánovala kúpiť v Amerike, je make-up. Pretože sa mi už míňal a v podstate väčšinu vecí, ktoré mám, sú BB krémy alebo CC krémy. Chcela som make-up. Ten, ktorý som si vybrala, je od značky Neutrogena alebo Neutrogena, ak chcete. Toto je vlastne norská značka, myslím. Nie som si úplne 100% istá, ale mám pocit. U nás predávajú také tie telové mlieka a krémy na ruky a podobné veci. V Amerike majú o mnoho širší sortiment, a teda veci aj na tvár a make-up a tak ďalej. O tomto make-upe som počula, že je veľmi dobrý na suchú pleť a musím potvrdiť, že je veľmi dobrý na suchú pleť. Veľmi dobre kryje, ale na druhej strane nie je takouto maskou a má prirodzený finish. Nie je to nič trblietavé, zase ako ten môj Bare Minerals. Nie je to také trblietavé, je to veľmi, veľmi prirodzené, povedala by som. Ale má to zo pár háčikov. A síce, v americkej drogérii nemajú žiadne testery. Čiže jediný spôsob, ako môžete zistiť, aký je váš odtieň, je priložiť si tú fľaštičku veľmi blízko k tvári v zrkadielku v obchode a pod tým umelým svetlom veľmi, veľmi pevne dúfať, že ste si vybrali správne. Ďalší háček by bol to, že tento samotný make-up nemá žiadnu pumpičku, čiže je to také trošičku riskantné si ho nanášať. Ja si ho teda vždycky dám na zadnú časť ruky a odtiaľ s ním pracujem, ale fakt je, že mohlo by to mať pumpičku. No v porovnaní s make-upmi, ktoré sa predávajú u nás, myslím si, že tá kvalita je veľmi fajn a hlavne teda tá cena, myslím si, že má stále $10. Čo vôbec nie je zle. Ďalšia vec, ktorú som si zakúpila, je niečo, čo by som veľmi, veľmi túžila mať v originálnej verzii. A síce tá originálna vec je Shimmering Bricks od Bobby Brown. Ale tá vec stojí $50. A ja za trblietky na tvár určite nebudem platiť $50. A vec, ktorú som si kúpila, je vlastne napodobenina. Je to vlastne taký multiprodukt od Physicians Formula. A toto môžete vlastne použiť ako bronzer, ako rozjasňovač, ako očné tiene. I keď ako bronzer by to bolo asi príliš trblietavé. Ja to však používam najradšej ako očné tiene. Aj dnes to mám na sebe. Vlastne doma som nemala nič také veľmi trblietavé. No, a ďalšia vec, ktorú som si zakúpila, boli štetce na oči. Tieto sú od značky EcoTools a vlastne zháňala som nielen obyčajné štetce na tiene, ale chcela som aj niečo menšie a síce tieto boli super kombináciou, čiže je tam aj štetec, ktorý robí takú tú fejkovú očnú linku očnými tieňmi a potom taktiež štetec na spodnú linku alebo na spodné viečko. Tieto štetce sú super, sú parádne jemné a stáli iba $6, no tak ako nekúp to. A ďalšia vec, ktorá sa nehorázne vyplatí kupovať v americkej drogerke, je špirála. U nás špirály síce dajú sa kúpiť aj také lacnejšie značky, ale napríklad od tejto som počula ako o jednej z najlepších špirál, ktoré majú v americkej drogerke. A síce volá sa to The Supersizer a je to od značky CoverGirl. CoverGirl je vlastne odroda Max Factoru, ktorý máme v Európe a špirály od Max Factoru u nás stoja, opravte ma, ale myslím, že 12, 13, 14 eur, čo ja viem, akože dosť veľa. Toto stalo nejakých $6-7, myslím. Fakt je, že ten štetček je trošičku zvláštny a je to taký ten
plastikový alebo gumený šteček s veľmi podivuhodným tvarom. Ale fakt je, že to funguje úžasne. Veľmi dobre to zahustí riasy, aj predĺži riasy, ale čo je najviac super na tejto samotnej špirále je to, že vydrží veľmi dlho. Ale fakt, že veľmi dlho. V porovnaní s čímkoľvek, čo som vyskúšala. No a ďalšia špirála, ktorú som si kúpila, je od značky Almay. Priznám sa, že toto som si kúpila predovšetkým kvôli tomu štečeku. Tada, tada, tada. Ja som človek, ktorý je konzervatívny a má rád originálne veci a toto je fakt, že šteček, ktorý mne vyhovuje, pretože je taký ten normálny a veľký. A vlastne táto špirála je dosť odlišná, čo sa týka samotného namaľovania rias od tejto prvej. A síce taktiež zahustí, predĺži a tak ďalej, ale nemá tendenciu riasy zlepiť, ale ich krásne oddeliť, čiže máte mihalnice ako bábika. Skutočne je výborná. Až na to, že nemá takú výdrž, ako tá... nemá až takú výdrž, ako tá super size. Oh my God. Dobre. A v podstate musíte si ju dať vtedy, pokiaľ nejdete do nejakých extrémnych poveternostných podmienok. Ale funguje parádne. O ďalšej veci, ktorú som si v Amerike zakúpila, ste možno už počuli, ak sledujete môj druhý kanál v angličtine, tu je, ak náhodou ste ešte nepozerali. A vlastne túto vecičku som si kúpila cez internet a je to od značky Glossier. Glossier je vlastne značka, ktorá bola založená, myslím si, že blogerkami z blogu Into the Gloss. A ich produkty sú veľmi také odlišné ako čokoľvek iné, čo si môžete kúpiť. A kvôli tomu ma to veľmi zaujímalo. Toto sa volá Boy Brow a je to vlastne taká tá špirálka na obočie. Avšak táto je odlišná od všetkých tých, ktoré sú na trhu, asi tým, že nie je takoutou klasickou špirálou, ale obsahuje bosk. Čiže keď si ju dáte na obočie, tak nemáte to obočie také zlepené a tvrdé a chrumkavé, ako väčšinou býva, ale je to pohodlnejšie na nosenie a taktiež na odličovanie. A vôbec môžete si to dať aj počas dňa opäť a vôbec to neurobi také tie zlepené časti. K tomuto produktu Boy Brow som dostala ešte jednu vec a to je takzvaný balm.com a to je vlastne balzam na všetko možné. Môžete to použiť ako balzam na pery, na koštičku okolo nechtov, a na rôzne iné suché časti na tele alebo na tvári a tak ďalej. A posledná vec, ktorú som si zakúpila v americkej drogerke, sú rúže. Vlastne táto značka Wet n Wild je jedna z najlepších a najlacnejších značiek, aké môžete v Amerike dostať. V podstate každý jeden z týchto rúžov ma stál asi necelé 2 doláre, čo je wow, oproti tomu, aké sú fakt super. Sú to matné rúže a ja ich väčšinou používam nie tak celkovo, že by som si ich namaľovala na celé pery, ale viac menej ako stain. Niečo také ako teraz. V podstate si iba dám trochu toho rúžu na prst a dám si ho tak viac menej trošku iba kvôli farbe. Odtiene, ktoré som si zadovážila, sú Cherry Picking, teda taký veľmi tmavo-rúžový odtieň. Potom tu máme Spotlight Red, a teda veľmi výraznú červenú farbu. No a posledný sa volá Move Out of Here. Mm-hmm. Takže to vám asi nič nepovie o odtieni tohto rúžu, ale v podstate je to niečo medzi fialovou a rúžovou. Na mňa je to veľmi, veľmi zaujímavá farba. Tak, a to by bolo všetko z môjho amerického haulu druhej časti. Dúfam, že sa vám video páčilo a že vám dalo trošičku inšpirácie, keď na budúce budete nakupovať v drogérii v Amerike. všetky informácie o spomenutých produktoch nájdete pod týmto videom, rovnako ako linky na moje sociálne siete. A veľmi ďakujem za vašu pozornosť. Vidíme sa opäť na budúce. Čau!